tomto videu by som vám chcel ukázať, ako funguje nástroj Weglot, ktorý je na prekladanie webových stránok. A ukážem vám to na príklade nášho webu webgate.sk, ktorý je spravený vo WordPresse. Je to jednoduchý marketingový web, ktorý má zhruba do 10 podstránok, je tam blog a aktuálne je v slovenskom jazyku. Štandardne by som to riešil cez pluginy ako WPML alebo Polylang, WordPressové pluginy. Ale chcel som vyskúšať teda Weglot, že či je to naozaj také rýchle a jednoduché, ako sľubujú. Spravil som si veľmi jednoduchú registráciu a vybral som si, že chcem teda WordPress riešenie. Na toto majú WordPressový plugin, ktorý sa dá veľmi jednoducho nainštalovať. Zadáte tam len API kľúč, ktorý vo Weglote po registrácii vám tam ukáže. Nastavíte si tam vo vašej WordPress web stránke jazyk aktuálny, jazyky alebo jazyk, do ktorého chcete prekladať. Viete si tu nastaviť, ako sa má zobrazovať language switcher, teda, že či tam chcete aj názov jazyka alebo len vlajočku, ako sa to má správať. Viete si to CSS-kom upraviť, keď treba, viete si to pridať do menúčka a tak ďalej. Čiže je tu len jednoduchá takáto nastavovacia stránka, nič ťažké. A toto len potvrdíte a v podstate vám language switcher príbude na stránke. Keď si chcete upravovať preklady, ktoré AIčkom vám to predgeneruje, alebo teda automaticky spraví preklad a vy si viete tie preklady meniť dvomi spôsobmi. Je to v takomto zozname alebo v takejto tabulke, kde si viete filtrovať a viete si ručne meniť tie texty, tie preklady. Majú veľmi dobré UX UI, je to veľmi rýchle, veľmi intuitívne, je to lepšie ako WPML alebo WordPressové pluginy, robí sa s tým fakt dobre. A majú tam aj vizuálny editor, ktorý vám v podstate otvorí vašu webovú stránku a tak ako vám otvorí v podstate vašu webovú stránku a viete si tam jednotlivé časti priamo takto cez túto ceruzku meniť aj zo slovenčiny do češtiny. Tu spravím nejakú zmenu, dám OK. Aha, som v slovenčine, OK, čiže musím sa prepnúť do češtiny a tu sa mi to zmenilo, OK, čiže dám to naspäť, CZ, OK, a je to preložené. Takže toto je tiež celkom šikovná vec a dajú sa tu SEO nastavenia takisto prekladať, čo je super. Dobre, viete tu mať nejaký slovník, kde si nastavíte svoje špecifické texty alebo frázy, ktoré nechcete prekladať alebo chcete ich prekladať nejako špecificky. Viete túto použiť službu profesionálneho prekladača, ktorý za nejaké 13 centov za slovo vám to tam preloží alebo si to viete vyexportovať a spraviť si to interne. A viete si tu, ja mám free verziu, takže slagy si tu neviem meniť. OK, tak to sa môžeme dostať rovno k pricingu. Aktuálne teraz nemáme to sfinišované, máme nejakých 7 dní trial period a potom plánujeme ostať pri tejto starter verzii za 15 € mesačne. Tým, že máme nejakých 9000 slov aktuálne, tak mali by sme byť s tým OK. Ak už tam máme viacej, tam je blog, je tam veľa článkov a je tam viac tých slov, tak začína to byť už trochu drahé, čiže v prípade, že mám viac jazykov ako 2, alebo mám viac slov ako 10 000 a už to stojí 30 € mesačne, tak toto už začína byť drahé a nejaké WPML riešenie alebo Polylang by bolo v tomto prípade lacnejšie. Tam je na zváženie, ako dlho ten web bude fungovať, či to je len nejaká landing page na nejakých pár mesiacov alebo na nejaký krátky čas. Vtedy by som sa s tým asi nekašľal a nechal by som to cez tento Weglot a pár mesiacov by som to zaplatil. Ak ten web má fungovať 2 roky, tak tento Weglot aktuálne je drahé riešenie. Viete si tu nastaviť automatické prepínanie jazykov podľa detekcie jazyku prehliadača, čiže keď človek má nastavený určitý jazyk v browseri, otvorí váš web, tak automaticky sa mu ukáže ten preklad, ktorý sa má. To je super vec. A viete si tu do týmu pridávať ľudí a viete sa tu hrať ešte s nejakými ďalšími vecami, ale teda na začiatok za mňa je veľmi veľká výhoda toho, že je to celé rýchle, veľmi rýchlo sa to nastaví, veľmi rýchlo si tu viem prekladať tie veci a viem radovo v desiatkách minút to celé mať spustené a viem to používať. Čo je nevýhoda je pricing a tá cena,
že pre rozsiahlejšie weby, alebo už aj pre weby, ktoré majú, dajme tomu, do 10 stránok a je tam nejaký blog, tak už to začína byť drahé, tých 30 eur mesačne. Je pomerne drahá licencia a toto vedia byť aj lacnejšie alternatívy. Ak by som to chcel použiť na nejakú kampaň, ktorá mi bude bežať pár mesiacov, tak išiel by som do toho Veglotu a teda my to na webget.sk ideme skúsiť a uvidíme, ako to bude fungovať. Budeme sa tam hrať s SEO nastaveniami, s URLčkami a s nejakými technickými detailami a vyskúšame si, že či tam vieme aj entity, custom entity a nejaké zložitejšie funkcionality cez toto dobre prekladať a možno natočím o tom ďalšie video a uvidíme, či pri tom ostaneme alebo či budeme zvažovať nejaké iné riešenie, ktoré bude lacnejšie. Dajte mi vedieť, ak máte skúsenosť s Veglotom a ako vám to funguje, kde sú tie limity za vás, že kde je to OK a kde už to začína byť nedostatočné alebo drahé.